Takže čaute u ďalšieho videa, dneska je tu ďalšie video a dneska tu máme už štvrtú epizódu z Road to Manchester United. Takže ako môžete vidieť, máme tu tieto footmess dresy, keďže sú Vianoce, až do 24. si dám toto ako hostelský. Takže teraz nejdem kupovať ten modrý, no ten, lebo by ste si odhlasovali, že chcete teda ako hostelský ten modrý, čo je v realite hostelský. Takže to vyhralo a potom tu mám, že koľko zápasov mám zahrať v jednej epizóde a vyhralo jednoznačne 3. Takže budem hrávať 3. A keďže ste si to odhlasovali, tak budem hrávať 3, takže už v tejto epizóde budete mať 3 zápasy, takže už to bude dlhšie. No ale bude tým pádom trošku menej krát budú tie epizódy, keďže budú až 3 zápasy v jednej epizóde. Takže uvidíme, jak to pôjde. Takže rozhodol som sa, že kúpime tieto tu zmluvy, aby sme ich mohli predať. Potom tiež toto a ešte toto zväčšenie prestupovej listiny. To isté aj tu. A ešte ak nám vyjde, tak aj toto, áno, nice. Takže toto sme kúpili, Royce ešte potom kúpime, keď budeme mať viac, koľko potrebujeme na Royce, potrebujeme 1700, takže... Takže tak, dobre, takže si to priradíme, tie zmluvy pošleme na transfer list. Takže dáme každú za 1000, aspoň myslím, že by sa mali takto predať, lebo som videl najlacnejšie za 1100. Tak, relistol som aj tohto tu, uvidíme, či sa predá. No a ideme teda asi rovno na náš ďalší zápas. Takže práve som dal vlastne zmluvu a kondíciu dvom hráčom, takže si zoberieme túto odmenu, čo sme získali a už máme len čas nákupu. A čo je sa to? Kúpte spotrebný predmet. Tak to by sme mohli rovno urobiť. Spotrebný predmet. Tak čo by sa nám tak zišlo? Asi zmluva najlepšie by bolo, nie? Tak to už môžeme rovno dokončiť. Bum, takže máme to tam. Ideme otvoriť 7500 balík, takže ideme na to, tío. Dúfam, že nám padne nejaký BPL hráč, to by sa vážne zišlo. A samozrejme tam budú nejaké veci proste, takže máme 150 coinov. No a teraz vidíte, proste si vyzdvihneme ten balík. Tak, výborné splnenie si, že sme budú blablabla. Nice, takže máme to. No vidíte, normálne proste je ako 7500 balík, tuto normálne klasicky. Jo, 100 000 balíky sú. Takže ideme na to. Dobre. Takže dúfam, že nejaký BPL hráč, potom tam budú nejaké zmluvy a také veci a kondície. No a je to untradeable, takže by som zišiel vážne nejaký ten BPL hráč. Takže prosím, prosím, prosím. OK, voľka to není samozrejme. Je to rare. Španiel. Elustondo. RIP. RIP. 75-ka, ajajaj. Ale máme tu kondíciu, čo sa zdíde. Máme tu chemisty style, máme tu zmluvy, máme tu nejaké dribbling, blablabla. Takže vidíte, untradeable, toto sa nám, neviem, toto sa nám asi moc nezíde, ale tak máme aspoň tie zmluvy, no a aspoň tá kondícia. Ideme nejakoho rozdrtiť poriadne, tie ho musíme vyhrať a ideme na to. Takže hráme proti tomuto superovi, má tam Jonasa dobrého, nemá nejakú super chemisty jedine v strede, má samých Talianov. No ale ideme sa pokúsiť vyhrať. Mount, yes, je to tam, takže Mount hneď v 3. minúte, alebo 4. neviem, jak sa to počíta vo futbale, je hneď 1-0. Hazard po peknom, po pekne vypravcovanej akcii prihral a mám to zakončil. Ojoj, dobre, to je gol, tío. To je gol, Johnstone, že by? No jasné, to je gol, to proste. Som ho nechal tam voľného, neviem, čo robila moja obrana. Takže je to počas, tío, absolútne dobre nehrám. Ja neviem, čím to je, či je to formáciou, či je to tímom, čím to je, lebo ja napríklad som teraz v druhej divízii, hej, a proste skoro každý zápas vyhrávam, alebo remizujem, proste to je... Ja to nechápem, ja neviem, asi to je to tímom pravdepodobne proste. Takže vidíte, štatistiky síce dominujeme, ale takže tak to není proste ono na to, že to je 10. divízia, tak to nechápem, no. Takže mali by sme robiť nejaké zmeny, takže Mišak musí ísť proste, Mišak musí ísť sem, ako vždy. Máme tu neho a to necháme takto zatiaľ, takže ideme do zápasu, týho Mišak, Mišak na pána, poďme. Podígalo! To si robíš na dôl, on to minie, on to není možné, ja mám také unlucky v tej 10. divízii, ja to nechápem, ty kokos. Igalo, prosím ťa, yes, ty kokos, konečne, teraz hlavne nedostať gol, tyjo, ako sme dostávali, že proste remiza z toho bola. Už to musíme udržať, alebo ešte pridať ďalšie, ty kokos, prosím. To sa nemôže stať, nemôže. Fú, dobre, dobre, Mišak, Mišak ho obral. Yes, tyjo, Mišak tam dobre ho obral, tyjo. Kebyže ho neobral, kebyže tam nebol Mišak, tak by sme možno prehrali, alebo teda remizovali, takže... Mišak, ďakujem ti. Dobre, zarobili sme si nejaké tie coiny. Vidíte, dominovali sme trošku, aspoň akože zaslúžili sme si to vyhrať. Máme 11 bodov, takže už len jedna remíza z tých dvoch zápasov aspoň a máme tam titul, takže tak. A pozrieme sa vlastne, koľko coinov dostaneme za titul a dostaneme 2000 coinov, takže to by sa nám zišlo. Idem sa pozrieť vlastne, koľko stojí ten Fosumencach. Ten viem, že stojí trochu dosť, takže pozrieme si to, aby sme vedeli, že či náhodou na ňo nemáme. Ale áno, máme, takže super, takže ho ideme kúpiť práve teraz. Takže, pozrite sa, celkom lacne sa mi zdá, že vtedy stal viac, ak sa nemýlim, ale neviem, možno sa mýlim.
Takže 2000, máme tu, ale tento mám Dynamo, tak to bereme hneď. Jestio, EZ-ko, nevadí, že nie je EZ-ko. Takže vidíte, a dosť OP, máme tam aj ten chemistry style. Takže za 2000 vidíte checklist. No a vítej v klube, takže... Tak, ešte stále sme neporazení, takže máme 5 zápasov bez prehier, bez prehry, ale Ihavo sa nám zranil, čo sa mi nepáči, na jeden zápas, ok, to vieme nejako prežiť, takže tam asi dáme to tu Mitroviča, no urobím dostavu a hneď som späť. Takže takto vyzerá zostava na náš ďalší zápas, viem, že to nemá skoro žiadnu chemistry, ako nemá to veľa chemistry, ale je to kvôli tomu, aby sme vlastne dali oddych tým hráčom, lebo nemám takú veľkú, ako, jak to povedať, no proste nemajú veľa kondície. Takže im dám oddych, no a máme tu teda Mitroviča a tohto tu Siovasa a bude vlastne debutovať tento Fosu Mencach. No a ideme teda do zápasu. Takže vidíme, že proti tomuto týmu má celkom dobrú chemistry. Chýba mu tam vlastne len to, aby mal full chemistry len dvaja hráči, takže snaží sa robiť taliansku ligu, ale má tam Giovinka. Takže zaujímavý tým a ideme ho rozdrtiť, dúfam. Ibra, ty kokos, ne toho! Poď Ibra, prosím ťa, Ibra, to si robíš na noty, ne to blbý retardovaný. Prosím ťa, yes, Mitrovič, nice, jo, konečne, 1-0, poďme. Poď Ibra, vyskúšame to z diaľky, tyjo, ne to, to už si robíš na noty, tak to čo bolo. Janus aj vyskúša z diaľky, tyjo, ne to by to takto chytil, to není možné. Poď Marcia, poď. Len easy, panula, pohoda. Už vypol, tyjo, chápete, on už sa vypol, chápete? On sa vypol. On sa teraz vypol, ja som úplne počul hneď, ak dostal ten gól, tak ja som počul také trš a proste nie, a to bolo všetko. Ibrahimovič! Boom, easy mate. Tak mu treba tých postrimov a nejaký Španiel si tu bude na mne dovolovať, ako to ešte si zapne tú lajču, či čo to má byť, ako schápete proste, lebo to fakt neviem. Dostane práve ešte viac. No, a bude tu rage, bude tu rage, pravdepodobne. 3, 2, 1. Čo mu to tak dlho trvá? Nič. Nič nerobí. OK. You fucking Russian bitch. On vôbec nevie po anglicky, on je proste úplná, on je úplný retard. On proste mi tu niečo hovorí, že I'm not quit, či čo, on je proste úplne spísov na angličtine, chápete? Ježiši Kriste. Zdechne. No dobre, čo ide robiť teraz? Čo to na mňa vysmyslí? Poď Marcia, poď. Dajme mu týho ten štvrtý, poď. Prihraj mu. A Ibra. Yes, 4-0. You can quit now, it's too easy for me, mate. Hrá sa ako keby tam nebol, pritom počujeme hotelku, či čo to má byť. Nič nehovorí, alebo proste len nevie po anglicky a hanbí sa dačo povedať. Takže vidíte... Tyjo, pozrite sa na tie štatistiky, what the fuck, man. Tak to akože vážne, hej, ty kokos, ja už by som rage quitoval, akože vážne. Preboha, ten čo? Ten si kúpil asi FIFU dneska ráno, ty kokos, alebo čo? Neviem, či to páči na videu. What the fuck? Práve editujem toto video a keď si pozerám tak dozadu, že čo to tam povedal, tak ich môžem ide na to povedať. Poď rage quit. Nie, on tam začal sa hádať s bratom, alebo čo robí. Ja ho tomu úplne počujem. Počujem. What the fuck? Ja neviem, či to počujem na videu. Čo malo byť, ty kokos? Penálta. Easy. Takže, ešte máme aj penáltu. Pohoda. Neviem, komu to dáme. Dáme to Johnstonovi. Why the hell not, proste. Takže. Ne. Ja som to moc, akože pretechnizoval, som si nemal robiť s neho srandu. Rip. Rip. Ibra, 5-0. Proste ja nejdem ani celebrovať, lebo tak proste je to úplne easy. Ja mám taký pocit, že mu dneska ráno mamka kúpila v Tesku proste FIFA 17. Že aby hral niečo normálne a nie nejaké strieľačky od 18. Takže a takto to dopadlo vlastne, že potom proste si zahrá prvý zápas a bude plakať celú noc, lebo ho Fozy proste úplne roztrieska. Čo je z nula, týko, keď to mal taký noobsy gol, týko, keď... Jaj... Ty, koľko dal Ibra golov? 2, 3, 4, neviem ani koľko už. Koľko? 1, 2, 3, 4. OK, 4 góly, no. Je to tam 6-0 proste. Idem sa mu vysmievať, bolo vidieť, že to proste dneska mu ráno kúpila mamka proste v Tesku FIFU, takže... Pravdepodobne to zahral od dneska ráno, no a toto bol jeho prvý zápas. Dobre, vidíte, 14 zákrokov, Jones to vidí, ty kokos.
zarobili sme si, vlastne 2791, keďže sme vyhrali teda titul. Pozrite sa na tie štatistiky. Kebyže mal bronzového branka, tak by mohol byť aj 15-0 vážne. Teda ale vyhrali sme titul, toto je náš druhý zápas, čiže ešte pôjdeme jeden v 9. divízii už. No ale predtým ideme urobiť ideme kúpiť jednu veľkú posilu. A tým je, možno aj dve, uvidíme na koľko nám ide peniaz ako inou, takže... A tým je Marcus Rashford, takže boom, máme ho, má aj chemistry style, takže nice. No a vy môžete vidieť checklist, takže Marcus Rashford bude náš druhý striker, teraz Ibra asi nebude hrať kvôli tomu, že má malú kondíciu, takže Rashford, vítaj v týme, asi v klube skôr. Potom ďalšou posilou je Lingard, keď poviem si jeho prvým, Jesse Lingard, tak, takže to bude tiež naša ešte druhá posila. A pôjdeme kúpiť ešte jedného, a to bude ľavý obránca. No a je to Marcos Rojo, aspoň myslím, hej, Marcos Rojo, môžete vidieť znova checklist, takže máme už troch gold hráčov, Marcos Rojo bude náš ľavý obránca, ďalší máme Rileyho a Marcosa Rocha. No ale pozrieme sa, čo si to môžeme teda kúpiť, pozrite sa, môžeme si kúpiť Butlenda za 1400, takže budeme mať troch brankárov dobrých, no už dám preč asi toho Tremela, či jak sa volá, no Tremel sa tuším volá. Áno, Tremel, vidíte tento Španiel, teda Španiel, Nemec, ty kokos, ako si môžem pomýliť Španielov a Nemcov. A pôjde tu teda Butland, takže máme tam Butland a budeme ho stredať s Johnstonom na 12 zápasov, to sa nám určite zíde. No ale sa idem pozrieť ešte na Squad Building Challenge, či nemôžeme niečo náhodou urobiť, vidíte, že sú tieto špeciálne karty, ale to proste nemôžeme, keďže nie sú hráči z Manchester United. Takže urobím tieto Squad Building Challenge, kde máme proste potom balíček z dvou stříbrných hráčov, takže urobil som toto, urobím to ešte asi raz alebo dvakrát, proste dávam tam hráčov všetkých okrem BPL hráčov, ktorých máme akože v týme, proste ktorých nám netreba, takže vidíte, máme ich takto, vidíte, koľko veľa ich máme proste. Takže urobím všetko, potom otvoríme tie strieborné a potom vlastne z tých strieborných môžeme zase urobiť na goldov a z tých obyčajných goldov zase môžeme urobiť na rare goldov. Čiže takto sa môžeme vypracovať a môžeme napríklad, keď budeme mať lucky, môžeme dostať niekoho dobrého z BPL, môžeme dostať niekoho hráča dobrého z Manchester United, takže uvidíme. No a takže ja to zatiaľ urobím a potom sa vrátim, že koľko vlastne sa mi ich podarilo urobiť. No takže urobil som vlastne, tuším, 3 tieto squad building challenge, už mi to nevyšlo. Dal som tam len untradeable hráčov, všetkých tradeable som dal na transfer list, hej. Vidíte, zatiaľ sa nám predali všetky tieto zmluvy. No a vidíte, že všetkých tradeable som dal na transfer list za 200, lebo sa nepredajú za viac. Ak sa nepredajú, tak ich dám do tých squad building challenge. No a ideme teda otvoriť, takže vidíte, máme 3 balíky, čiže to bude 6 silver hráčov. Takže uvidíme, čo nám padne. Takže prvý balík. OK, Gufran. Náhodou ten by sa mohol zísť do nejakej skladu niečo. Oh my god, dva Francúzi. A je dosť OP. Škoda, že už nehrá v Premier League. Ale dosť OP hráči. Takže možno i tam do nejakej inej skladu niečo. Lenže tí, keď budú nejaký dobrý. Potom druhý balík. Oh my god, to je BPL hráč. Aspoň myslím, že? Že hej. Jo, tak máme Premier League hráča, tyjo, nice, a to je len náš druhý balík, tak toho určite netradujem, tohto môžem vytradovať podľa mňa do tých gold hráčov. No a posledný balík, do 3000 všetko dobré, maybe. A tento je Zemeles, tak to nám asi dobre, títo nám moc nepomôžu. Ale tak máme aspoň jedného BPL hráča, čiže jeden nám pôjde do týmu. A vlastne ostatní môžu ísť do toho Gold Squad Building Challenge upgradeu, takže tak, dobre. Dám ho teda do týmu a hneď som späť. Takže toto bude zostávať na náš posledný zápas a prvý zápas v 9. divízii. No a toto bude robiť debut svoj, tento tu Watson, čo sme ho dostali práve v balíku, bude robiť debut Lingard, bude robiť debut Rashford, bude robiť debut Rojo, alebo Rojo, a bude robiť debut Butland, takže uvidíme, ako bude hrať tento tým a ideme do zápasu. Takže budeme hrať proti tomuto týmu, má dosť OP útok a má dobrého brankára Butlanda tiež, takže Butland vs Butland. A inak má vlastne tým taký klasický začiatočnícky, ale myslím, že sa snaží asi postaviť BPL. No ale teda EPL už teraz, lebo už není sponzor Barclays, takže... Ale uvidíme, ako nám teraz to bude hrať s týmto skoro novým týmom. Máme veľa nových hráčov, takže ideme na to. Poď Igalo, prosím ťa. Možno náš prvý gól? 9. divízii! Tam! Igalo dáva náš prvý gól v 9. divízii. Už v 9. minúte sa presadzuje. A tam vidíte naši super fanúšikov, proste, jak tam skáču úplne reálne tieho... Ale je to tam. Rashford má by the way asistenciu, takže...
náš debutant, alebo je to debutant, asi neviem, tak dal už aj asistenciu za prvých 9 minút, takže nice. Rashford, prosím ťa, doražka, Dele Alli, nice, 2-0 už v 20. minúte. A tý Rashford mohol dať už aj svoj prvý gól, a aby pridal aj k tej prvej asistencii už aj svoj prvý gól, ale tak aspoň, že tam bol Dele Alli na správnom mieste a dorazil to 2-0. Dele Alli, boom, 3-0, tyjo, hrozne easy, tyjo, 9. divizia sa mi zdá, že je ľahšia ako 10. ty kokos. Možno je to tímom, no. Vyhraj, Rashford, že by? Nice, takže Rashford má aj svoj prvý gól, tyjo, 4-0. Že by to rejčkli toho? Hore, dal gól, akože GG, play, ale vlastne to bola to šuntrvá strela, nie? Škoda. Rashford hneď odpovedal, 5-1, tyjo, takže zase už 4 góly vedieme. Je to tam, takže rage quit, boom, máme naše prvé 3 body v 9. divízii. Dosť sme si zarobili na to, že sa hral len prvý polčas, skoro vidieť štatistiky prvý hrozne, takže vyslovene pre nás. A tak, takže bude asi všetko k tejto epizóde. Ideme ešte kúpiť pár hráčov, no koľko nám vyjde, lebo máme 4111 coinov, takže uvidíme. Takže ideme kúpiť strom, fanúšikovia Manchester United určite vedia, o čom hovorím. No a tak, takže môžete vidieť checklist, máme už aj Pelainyho. Ešte ideme kúpiť asi troch hráčov, malo by nám to teda výsť, myslím. Takže tento má chemistry style nice, máme ho. Takže znova môžete vidieť checklist, máme už aj Younga. No a ideme kúpiť ešte, možno dvaja nám vyjdu. Možno ešte dvaja, ale jeden určite. Takže Romero, vítaj v klube. No a uvidíme, či nám vyjde ešte jeden hráč a tým by bol, ak nám vyjde, tak to bude Depay. Takže uvidíme, pozrieme sa. Ten nám nevyjde, ten bohužiaľ stojí nejakých 2400, koľko stojí presne? 2500, vidíte, takže ten nám bohužiaľ nevyjde. Ešte nám chýba 1000 coinov, ale to by sme mali rýchlo našetriť. Takže dám ich len do týmu a potom ukončíme epizódu. Takže pravdepodobne takto bude vyzerať zostáva na náš ďalší zápas už v ďalšej epizóde. Takže vidíte, máme tam vlastne všetkých nových hráčov. No a tak, takže ak sa vám táto epizóda páčila, dajte like. By the way, sme 7 zápasov bez prehry, takže dúfam, že to budeme vedieť ťahať ďalej. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte dislike. Potiším vám pozitívny komentár, môžete mi písať proste nejaké rady, ja neviem, čo chcete. A potom vlastne ešte, ak si to nový budem veľmi rád, ak nechajte odber, blížime sa by the way k 2600 odberom. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute.